Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level, čas na čaj. Nezabudni na prípravu a vypij si svoj večerný elixír. Ciele: vyhraj hru, zroď 3 elixíry v tom istom časovom intervale, zroď x vrháčov v tom istom časovom intervale. Ten interval samozrejme môže byť iný ako pri elixíroch. Môžeme mať viacej časovačov. To hneď využijeme na to, aby sme zrodili prežúvavcov a vrháčov v rôznych intervaloch, pretože vrháči sú nebezpečnejší, takže im dáme väčší časový interval. Potrebujeme tiež elixíry a tie elixíry sa budú zobrazovať v 3. časovom intervale. Po boji s ogrami môžeme použiť tie elixíry. Na riadku 4 začína definícia funkcie, ktorá bude vytvárať prežúvavcov. Bude vytvárať dvoch prežúvavcov na týchto súradniciach a ich správanie bude útoč na najbližšieho. Na riadku 11 definujeme funkciu, ktorá zrodí dvoch agresívnych vrhačov a ich správanie bude podobné ako pri prežúvavcoch, útoč na najbližšieho. Potom v tejto funkcii zrodíme elixír blízko dediny na týchto súradniciach. Pridáme cieľ hry, ktorým je prežiť 30 sekúnd a tu zadefinujeme úvodné inicializačné hodnoty pre interval, ako sa zrodia prežúvavci, vrhači, úvodný čas, v ktorom sa objaví elixír a zadefinujeme si aj hodnotu, ktorá bude udávať čas do zrodenia ďalšieho elixíru. Na úvod bude táto hodnota 0 a to bude využívať to užívateľské rozhranie, ktoré je v tejto oblasti. Použijeme metódu track pre hru a budeme sledovať čas. To je ten prvý riadok a potom budeme sledovať aj čas, za ktorý sa objaví ďalší elixír. Tu si vytvoríme nášho hrdinu, nastavíme mu maximálnu rýchlosť a teraz ideme definovať funkciu, ktorá bude aktualizovať tie časovače. Ak čas hry bude väčší ako čas, v ktorom sa majú zrodiť prežúvavci, tak si nastavíme čas, kedy sa zrodí ďalšia dvojica tých prežúvavcov. Bude to o 5 sekúnd a zavoláme tú funkciu, ktorá tých prežúvavcov zrodí. Čiže túto prvú funkciu. Potom porovnávame čas hry s časom, kedy sa má objaviť elixír. Ak ten čas bude väčší, tak hráč povie, je tu elixír. Zvýšime ten čas zrodenia o 9. Takže elixír sa bude objavovať po 9 sekundách. Zvýšime to o 9, čiže vložíme tam tú hodnotu, ktorá tam bola. A plus 9. Zavoláme tú funkciu. Teraz ideme zisťovať, či sa majú zrodiť vrhači. Ak čas hry bude väčší ako čas, v ktorom sa majú zrodiť vrhači, tak najskôr zvýšime ten čas o 7. Vložíme to, čo tam bolo. A
navýšime tú hodnotu o 7. Zavoláme funkciu zrodenia dvojice vrhačov. Aktualizujeme čas do objavenia ďalšieho elixíru, a to tak, že od toho času, kedy sa má objaviť ten elixír, odčítame aktuálny čas. No a potom v cykle Valtru budeme volať túto hlavnú funkciu aktualizuj časovače. Ideme otestovať tú funkciu, či tu nemáme nejaký preklep. Logika by mala byť v poriadku. Nebolo to ľahké, ale čas hral proti vám ogroja.